Inak, pondelok, útorok, stredu mám voľno. To mi je úplne jedno. Sorry, tento týždeň ja sa venujem lolku, proste ako stále, ja už tento víkend streamujem málo kvôli tebe, cez týždeň som málo streamoval kvôli tebe, proste ako i ja celý týždeň idem tryhardiť proste ako lolko a byť tu 10 hodín. No okej. Že to mi je úplne jedno. No proste jasne nastavené priority. Jasne nastavené priority. No tak čo na to povedať, čo... To mi je úplne jedno. To mi je úplne jedno. Čo ti je? We're going. I'm in a hurry. I must go out now. Who are you? I'm fired. Stop. Čo ti je? Príšerné. Radšej dovolenka s mladým pekným pohľadným mužom, ktorý má však iba na zaplatenie nejakej ubytovne na Šírave, alebo s dobre zabezpečeným 60-tníkom na Maldivy. Hrdosť. Nie, v žiadnom prípade. Prvá možnosť. Keby si ostala Švorc, tak radšej by si išla makať do poklade do supermarketu za 1000 mesačne, alebo OnlyFans Za 1000 mesačne za pokladňu? To kde? V Rakúsku. za 5 týždenne. Určite OnlyFans za 5 týždeň. To mi nevychádza. Radšej Takže... dovolenka s mladým... Chápete to? Chápete tomu celému tomu videu? Hrdosť? A v zápäti povie radšej OnlyFans za 5. Čo ti jebe to prečo? Bola ma dosť pekná baba. Čo ti jebe? Súhlasím presne tak, to je škoda. Nebudem ti ukazovať teraz vložku, ktorú mám práve nacapenú na buchte ako dôkaz, ale keď chceš, pošli mi súkromnú správu. Jedli ste už salámu s medom? Salámu s medom? Wow, môžete hodná. Ježiš, božské jedlo. A vyskúšaj to. Salámu s medom, nemám med a nemám ani salámu. Nedávam túto salámu, lebo to je vraj karcinogén a kokot. Neviem to, ale jedával som to a kokot som to ľúbil a už to neviem vôbec. A z Nutellu by si to nebol? Ty kokot, salámu s Nutellou? Halus, jaké má chute. Možno je tehotná. Ja som už neraz hovorila vo videu, že som bola v Tichuane na operácii. Mne nevadí, Vadí mi, keď mlaská, nebudem to kúkať. Keď niekto mlaská, nekúkam to. Vadí mi to. Alebo Tigrika. Že mňa? Nie, Kevin, Levíka. Levíka. To je popiči, chcel by som takéto niečo. To je strašne pekné zviera. Good boy. Zlatinovitaj v suchej rodine. Veď som sa podarilo odfotiť novorodeného elektrikára, na hlave mu ešte ostala škrupina. Kokot. Jaké hniezdo. No to ja nie som. Keď tu bol Moon, tak sme sa išli odviezť do Trenčína, nie na Lambe. Viezol ma na Lambe a hovorím mu, že už si jebel niekde do jamy, on že nie, vôbec. Hovorím, že no tak opatrne dávaj pozor na tie cesty. Jak ideš do Trenčína, vchádzaš do Trenčína, je tam cez cestu, je tam vlak, vieš, jak sa to volá, kolajnice. A tam ešte pohoda, otočili sme sa pri Maxe na kruháči a išli sme naspäť, čo ti jebe. A tam už to není pohode, ten druhý pruh. Tak tam jebel s tým Lambom do takej diery, že som sa len na ňo pozrel, že tu píčet, mi to bolo normálne ľúto. Príšerné cesty. Tu na Slovensku by si Lambo nekúpil, hovoril, že v Prahe to je v pohode. Pri Bile, že? Bro, pri Bile, presne tak, Maťo, žiaček je tam hneď naľavo Bila. Trú. Ahoj, Paťko. Ahoj. Dneska máme na teba otázku, že aký je tvoj sen? Som sa veľmi chodiť a sám a to je smutné ako no. Bez pomoci a bez mojich rodičov. Dobrá, keby si vedel chodiť, čo by si robil? Čo by si ako prvé spravil? Prvé by som spravil to, že dal by som pomôcť rodičom, deťom, ktorí si sami nevedia pomôcť. To je smutné, no, a je to pravda, ale... Áno. Homie. Hej, dnešná doba je divná, no, dnešná doba je piči, ale už aj za mojich čias mal som spolužiaka, volal sa Marek, je tu z Novej Dubnice, doteraz ho hocikedy stretnem. Ja som bol siedmak, on bol tiež siedmak, len on už bol o 2 roky starší, on to 2 razy prejebal. A Marek M. A hovorím vám, že sedeli sme v strede
v zadnej lavici na základnej, bol som kurva 7, on bol 7, ale on už mal byť 9. Otvoril chleba a začal vykrikovať, že do piče! Na plnú hubu. Do piče! Zás mi tá kurva dala zlú, nie salámu, ale pašteku. Tú zlú pašteku! A chytil ten chleba a takto ho hodil po učiteľke a ona písala na tabulu a takto to jeblo vedľa nej. Ten chleba. Marek M. Mám s ním rôzne zážitky, blázen. Áno, už vtedy. A hoci kedy povedal učiteľke, že ty piča a tak. A Bušo odpovedal v škole, aspoň to bola už stredná škola, Bušu odpovedal v škole, učiteľka mu dala 5 a povedala, že ešte jednu 5 a ho nechal prepadnúť, tak on povedal, že tak ty ma necháš prepadnúť a zlámem ti syna. Bang! Hneď doraditeľne jeby, policajti to riešili. Bušo. No, sú všelijakí ľudia, no. Vedia byť ľudia zlí. Bušo, proste Bušo. Bušo sa s tým nejebal. Haló! A to koník. Dzień dobry, pani do kogo? A kto to się dobija? Halo! A to koník. A to koník. A to koník. Dzień dobry, pani do kogo? A to koník. A kto to się dobija? Dám si tortičku, dám si, Garáško, dobrú chuť tortičky, ako máš? Nazdar chat, mám otázku. Je to hanba kupovať veci cez Vinted alebo sekač? Čo to je, bro? Vinted sekač, netuším, čo to je. Akože, počkaj, že či je hanba akože mať na sebe niečo neznačkové? 3 € stalo toto tričko, Bráško. 3 €. 3 €. Na mesko kúpim. Šéfko, 99% môjho šatníka je neznačkového. Čo ti jebe? Šéfe, čo ti je potom, kto si čo o tebe myslí? Čo ťa to zajíma? Cháni a babi, odučte sa žiť tak, že sa stresujete a zajímate sa, čo si kto o vás myslí. Chalani, to je úplne jedno, čo si o vás kto pomyslí, lebo ten človek, čo si o tebe myslí, že si kokot, on ti neplatí účty. On ti nekúpi jedlo, on ti netankuje do auta, on ti v ničom nepomôže. Treba to mať úplne v piči. Úplne v piči, čo si kto o tebe myslí. Úplne. Kámo, to je to najposlednejšie, čo ťa má zajímať, čo si kto o tebe myslí. Nezmení ti to, že nejaký Ferko si o tebe myslí, že si kokot, nič to nezmení v živote, ani k pozitívnemu, ani k negatívnemu. A nezmení ti to, že Ferko si o tebe bude mysleť, že si super človek. Ani k pozitívnemu, ani k negatívnemu. Bro, aj o mne hovoria ľudia, že fetujem, lebo som proste furt dobre nadstavený a smejem sa kokot. A som šťastný. A samozrejme, že v dnešnej dobe človek, čo je šťastný, tak musí hneď fetovať. Chápeš? O mne to furt hovoria, bro, celý život. Kámo, pozri, keď ťa niekto nebude mať rád, tak dajme tomu, že ty zachrániš plný autobus ľudí, 45 ľudí zachrániš, tak ten, čo ťa nemá rád, si to prečíta v novinách, že borec Martin zachránil 45 ľudí a povie, že ten skurvený kokot, vyjebaný pes, že nezachránil 46. Chápeš? Že ty aj keby si zachránil svet a človek ťa nemá rád, tak aj tak budeš kokot. Si mi čiarku na kave, či chápeš? Mám, ale ja som si nedal. No. Aj tak budeš kokot. Rozumieš, čo ty chcem povedať? You wanna join the hotbox? To je kokot. To čo má za jointa, však to jak palec. Čo mu jebe? For real? To on je asi v robote a on tam fajčí medzi toaleťákmi. Dá tam teda like. To je robota, ty kokot. Čo ti je, však tam si smrdí ako prasa. Čuch, tady si dlouho nikdo nemyl čuráka. Čuch, čuch. Čo ti jebe? Tady si dlouho nikdo nemyl čuráka. To je jak aj priebaný Mišo, no. No, a ja som hrbač? Není si. Ale on to sa nie je na dopiče. Ja som není hrbač. Ja som není hrbač do piče. Ľubo asi nemá rád, keď mu hovoria hrbač. Tak by som povedal zvonár Matky Božej. Daj do piče. No, daj do piče, Ľubo. No, hrbač. Som celkom rozčertil. Piču, to normálne takto. Keď prídeš a uvidíš také dačo tu na... To je úplne, že bežné toto? Polne mu ujebali kolesa. Normálne mu ujebali kolesa. A jebli to tam na drevo. Jojo, kradneme tak kolesa. Неправильно. Jak ti len tak môžu zobrať auto a nevrátiť, to ťa reálne štát okradol 18 000. Áno, bráško, štát ťa ojebe. Normálne štát ťa ojebe. A ojebali ďalších 200 ľudí a ešte ďalším 200 ľuďom išli brať auta. Áno, štát ťa ojebe.
Presne tak, štát. Aj si to priznali. Normálne ti dajú razítko, štát, že to auto je v poriadku, dvakrát na kontrole originality a potom nakoniec to razítko neplatí. A štát spravil chybu, oni si to aj sami priznali. Aj mi dali prihlásenie, že áno, je to chyba štátu, pretože riaditeľ kriminálky mal pod sebou 15 ľudí, ktorí mu kradli autá a robili z toho dvojičky a ojebávali. A riaditeľ kriminálky to dokázal zariadiť v systéme, aby to sedelo všetko. Takže Slovensko ťa vlastne ojebalo. Ďalej to nemôžete riešiť, chalani, riešil som to, ale nemôžeš to ďalej riešiť, pretože dal som to právnikovi riešiť a právnik mi hneď vysvetlil, ako to chodí na Slovensku, povedal, že to je banánová republika a že keby som išiel sa súdiť s nimi, tak ten súd by trval 3 až 5 rokov so Slovenskom, OK? So štátom, keď sa ideš súdiť, tak ten súd by trval 3 až 5 rokov. Bol to právnik, ktorý robí právnika proste 25 rokov, takže bol veľmi skúsený. Povedal, že ja by som mu zaplatil za jeden rok 20 000 eur. To znamená, mňa by to stálo od 60 000 do 100 000, OK? Keby to boli 3 roky, to súdenie, ten spor by sme vyhrali. Povedal, že na 100% ten spor vyhrá, že on to bude dlho trvať. Takže on by si mohol zobrať 60 až 100 000 eur. Tak dajme tomu, že to bude 5 rokov. Ja zaplatím právnikovi 100 000 za tých 5 rokov a to auto mi vrátia za 5 rokov a to auto bude mať hodnotu 9 000. Ale ja som 91 000 v mínuse, len preto, lebo som si chcel dokázať, že to Slovensko tu je v piči. No, tak sa na ňo kúkam, že tak to sa dá riešiť, on že vyjeb sa na to, to sa nedá riešiť. Tak som podal ruku, poviem ahoj, ahoj a išiel som preč. Názor? Nemáš čo spraviť, bro. Slovensko. Odtiaľ to sa len odjebať. Odtiaľ to sa len odjebať. Alebo odtiaľ to nekupovať auto. Preto som si išiel kúpiť okamžite auto do Nemecka. V živote nechcem zo Slovenska žiadne auto. V živote, keď vidíš, čo sa tu deje, čo ti jebe. To je vybavené úplne. Príšerné. A to sa nestalo len mne, šéfe, to sa stalo aj Jarovi. Jarovi zobrali auto za 20 000 eur Audinu. No nikdy nevidel ani peniaze, ani auto. Šéfe, to je proste... Však po štáte dostaneš odškodnenie. Však po štáte dostaneš odškodnenie. Šéfko, nikto ti nič nedá. Nikto ti nič nedá. Ja som to riešil, aj s Nakou som to riešil a Naka si ma len tak pohadzovala. Ježiš, viete, ja to neriešim už, pošlem vám číslo na kolegu, on to rieši. Hovorím, zdravím. No, viete, že ja viem, kolega mi hovoril, len to už neriešim ja, to už rieši iný kolega. A takto 12 ľudí a 12. som sa nedokázal dovolať, ten mi nezdvíhal. A tam to skončilo. No.